Pred tromi týždňami vo Svitavách sa malo odjazdiť prvé kolo prvej českej ligy, no neodjazdilo sa. A tak v sobotu v Žarnovici opäť po roku sa stretli prvýkrát v sezóne české a slovenské družstva. A myslím si, že fanúšikovia videli veľmi zaujímavé preteky, lebo sa bojovalo, naši chalani sa zapojili do súbojov pekne, od či to bol David Pacalaj, Patrik Búri, alebo Jakub Valkovič a Janči Mihálik. Ja si myslím, že fanúšikovia, tí, ktorí prišli, môžu byť spokojní a môžu sa teda tešiť na zajtrajšie súboje. Áno, a všetci to aj tak brali ako veľký tréning na nedeľnú extraligu. Speedway klub zápolil s AMK Zlata Príľba Pardubice s Ačkom aj Bčkom a AK Marketa Praha. Tým Slaného do týchto pretekov svoj manšaft zatiaľ nepostavil. Diváci mohli vidieť mnoho veľmi pekných momentov v týchto pretekoch od našich chlapcov, hlavne od Jakuba Valkoviča a od Paťa Búriho, ktorý okrem dvoch jazd, kedy skončil ako druhý, prechádzal cieľovou páskou vždy ako prvý. Spolu nazbierali 22 bodov, čo žiaľ stačilo len na tretie miesto. Tak dneska to bolo trošku ľahšie, ako to bude zajtra, si myslím, tá štartovka bude trošku ťažšia. Prídu chalani z polských líg. A som rád, že som mohol pomôcť týmu na to tretie miesto. A dúfam, že zajtra to bude aspoň dve tretiny bodov spravím tak ako dneska. O niečo lepšie sa darilo klubu AK Marketa Praha, ktorý s 26 bodmi skončili na druhom mieste. A prvenstvo si v sobotu s 29 bodmi vybojoval A tým automotoklubu Zlatá Prilba Pardubice. Tak ja som spokojný vždycky v Žarnovici. Vyhrali sme, uvidíme zítra, jak to bude. To bude závod. Taky by sme chteli vyhrať, pretože Praha skočila od nás, takže to inak spokojnosť. Samozrejme aj nás zaujímalo, koho Češi nasadia do nedeľnej extraligy. Že tam pôjde Milík, máme Poláka, Tomáš Suchánek zostáva, Mikel zostáva a ešte samozrejme Novák a Petrák, koho postaví. Aká posiela je to z Polska, kto príde? Ten, čo už jednou je za nás, Jerčiak. Jezdí spolu s Milíkem v klubu. Náš tým je jasný a hlavne sa všetci spoliehajú na kapitána týmu. Ale... Bohužiaľ nenastúpim, čo ma veľmi mrzí, pretože v piatok sme mali mať kolo v Poľsku, poľské ligy, no bohužiaľ pršalo a presunuli preteky a rezervový termín na tie dané preteky boli vlastne nedeľu, zajtrajšiu, takže ma to veľmi mrzí, no nakoľko extraliga je liga prioritná pre každého pretekára, tak sa mi nedá vystúpiť pred tú zajtra domácim publikom a pomôcť môjmu týmu v Žarnovici vlastne priniesť nejaké cenné body. A my sme do extraligy vstupovali s tým, že teda pôjdu hlavne naši mladí odchovanci, že keď nám Maťo vypadol, bohužiaľ, kvôli preloženým pretekom v Poľsku, tak vlastne tam nasadíme o jedného viac našich domácich jazdcov, takže pôjde samozrejme Maťo Gavenda a potom naši mladí Patrik Búri, David Pacalaj a Jakub Valkovič. No keďže Maťo takto veľmi rozbehaný, zisťovali sme už vopred, či nesklame domácich fanúšikov o mesiac na majstrovstvách Európy dvojíc. A ja mám deň predtým totiž Grand Prix v Cardiffe v Anglicku, čo je cca 2000 km, takže autom sa to stihnúť nedá. A jedine letecky, no a ak sa dohodnem tu s Davidom, že mi povičia nejaké motorky, tak možno by som to vedel nejakým spôsobom odjazdiť na jeho technike. Avšak uvidíme, mám sa vyjadriť do stredy, ale myslím, že skôr áno. Majstrovstvá Európy dvojíc sa budú konať už o mesiac 23. júla, tak dúfajme, že to Maťovi vyjde. Každopádne fanúšikovia si prídu na svoje už túto nedeľu o 16. kde, aj keď bez Maťa, Extraliga ponúkne mená ako Matej Kús, Václav Milík, Eduard Krčmáš a iní. Takže naši chlapci fanúšikovskú podporu určite budú potrebovať.